Dnes vám ponúkam recept na špecialitu, ktorú ma naučil robiť šéf-kuchár hotela Concord na ostrove Cyprus. Cefali kebab. Mleté hovädzie mäsko zmiešame so soľou, korením, mletou rastcou, cibuľou a petržlenovou vňaťou. Vezmeme takéto kúsky jahňacieho tuku a naplníme ich mäsovou zmesou. Vytvarujeme rovnomerné valčeky, ktoré napichneme na 2 tenké ražne a dáme na grill. Nad ozajstný plameň. Po približne 5 minútach grilovania zložíme kúsky mäska a otočíme ich. Potom znovu napichneme na ražne a dáme grilovať na ďalších asi 5 minút. Medzi tým ošúpeme tiež na ohni ugrilované baklažány a červenú papriku. Nakrájame ich na malé kúsky a dáme na panvicu na veľkú lyžicu masla a olivový olej. Samozrejme pridáme soľ a korenie. Do výpeku namočíme chlebík pita, pekne z obidvoch strán, potom ho nakrájame na malé pásiky a dáme na vrch zmes baklažánu a červenej papriky. A potom prichádza hlavný hrdina tohto jedla, cefali kebab. Ako prílohu budeme mať šalát so syrom halloumi. Takže zmes šalátových listov ochutíme olivovým olejom, citrónovou šťavou, pridáme jednu nakrájanú paradajku a grillovaný syr halloumi. Nesmie chýbať ani petržlenová vňať a trochu kopru. A môžeme servírovať. V hoteli Concord na Cypre, ideálne pri hotelovom bazéne s pohárom dobrého bieleho vína. Dobrú chuť!